Máme za sebou úvodný zápas dnešného dňa. Vymysleli sme takú kulehu na Igora, ktorý kreslí elektronickou ceruskou, že bude mať živý vstup do správ RTVS, takže nech si pripraví nejakú ukážku a budeme sa ho snažiť vykolajiť. Nič netuší. Myslím, že to zvládne a neskolabuje? Dúfam, že to nezvládne. Dúfam, že ho chlapci dostatočne dobre zneistia a sám som zvedavý na jeho reakciu. Na Rusov jednoznačne máme. No, ja keď som videl aj našich, aj Rusov, a keď porovnám hru, tak si myslím, že sme jasní favoriti. Nie je veľmi čo riešiť, ale musíme si dať na nich pozor a s Igorom Tótom sa pozrieme aj na to, akým spôsobom nás môžu ohroziť. No, v podstate tu vidíme hernú situáciu, kde naši hráči sa na hernej situácii chceli rozobrať supera. Igor, ale my máme radi tvoje analýzy, ale teba tu majú radi viacerí diváci. Nemáme tu skryté kamery, naše kamery je vidno hneď na prvý pokus, ale celkom nám to vyšlo, čo povieš. Počúvam, čo hovorí Edo? Hovadiny? To sa nedalo. Daj to preč. OK. To si môžeš nechať, to je darček od nás.